máme tu možnosť. Ano. Vyvedol, nebudem to konkrétne, ale že ano. Bude tu psík. Áno. A vy ho budete posudzovať. Áno. Zvládate? Áno, určite. Výborne, tak na to sa teším, lebo samozrejme, že psíka máme a ideme ho posudzovať. Dajte teraz. Psíka. Gabika, tak toto je ono, ale mám niekoľko otázok. Ano. Ja totiž to nie som si istý, či toto je psík. Áno. A nie som si istý, či má nohy. Áno. Má, dobre. A nie som si istý, na ktorej strane má hlavu. Dobre, všetko zistíme. Dobre. A aké je to plemeno to? Toto je plemeno Lhasa Apso. Je to veľmi vzácne plemeno, milé, s veľmi príjemnou povahou, dosť fixované na svojich majiteľov. Máme tu aj pána majiteľa, aby tu tento psík stál, samozrejme. Čo je veľmi dôležité, tak v prvom rade hlava, hej? Typ hlavy, akú má dĺžku nosnej huby k temenu, kde má ucho, nájdeme oči, akú majú farbu, že? Pozrieme zúbky, hej, aké má, či má predhrys, či má zhrys, aký má mať. Pozrieme dĺžku krku, áno, či má krátky, dlhý. Všetko je dobre zatiaľ pri tomto psíkovi? Zatiaľ je to vynikajúce, zodpovedá to všetko štandardu. Potom nájdeme, kde má kohútik, kohútik sú lopatky, hej, tu čo sa spájú. Z toho pozrieme uhol, tento s ramenom, hej, s klbom, či ho má správny, či má krátku lopatku, dlhú, či má holenú. Potom ideme ďalej, aký má chrbát, skončia rebra, potom sú tu bedrá, krížovača, nasadenie chvostíka, hej. Takže každé plemeno má svoje, hej, niekto má mať nižšie, niekto má mať takto vysoko, podľa toho nosia tak, dole, hej, rôzne. Takže toto je pes, ktorý je skutočne vo výbornom type. Ako sa dozvieme, že je pes? V prvom rade rozhodca musí ja to už vidím napríklad. Vyhmatať varlata, hej? Pretože to je vec, ktorá, keď má jedno, ho vyraďuje úplne z jeho celého chovu, výstav, zo všetkým, hej? Takže chlapec je to maj. Takže veľmi dôležité. Gratulujeme, Mati, chlapčeka. A toto je on alebo ona? No, veď varlata nahmataj, Vlado. Tu sú vzadu, tu, Vládko, tu sú, nie bimba. Aha, to, čo ja držím, to nie. Nie, ja nemusím to mať v ruke. Ja to mávam často, ale... Ale dobre. Húha, bože, ty varlatán. No. Zuby mám všetky, som chovný, iba srdc mi už odchádza. V neposlednom rade pri posudzovaní psov, keď sa môžem vrátiť k tomu, je dôležitý samozrejme aj ten, čo psa predvádza. Hej, je to taký trošku sviatok pre tých kinológov. A jeho idete posudzovať? Je to dvojica vždy. Ale nie kompletne, jeho dúfam. Jeho nebudem posudzovať. Ani prehmatávať ho nebudem. Ale doplňami esteticky toho psíka. Hej, čiže keď je handler upravený ako napríklad dneska Rádko, tak vieme, že si výstavu váži, dáva úctu aj rozhodcovi, pretože tí rozhodcovia, čo posudzujú tých psov, sú takisto v oblekoch, hej, dámy sú v kostýmoch. Keď sme už takto ohodnotili, že kam by sme klasifikovali tohoto fešáka? Tento pes by mohol mať s jeho exteriérovými prednosťami absolútne najvyššie tituly, hej. Je to, myslím, pes, ktorý sa zúčastňoval mnoho medzinárodných aj v zahraničí. Je určite interšampión, áno. Lebo má tie proporcie také, ktoré zodpovedajú tomu, že v podstate mu nie je čo vytknúť, hej. A koľko on tak žerie na 100 kilometrov? A mám otázku veľmi dôležitú. No, či je to naozaj pravda, že sa niektorí psi podobajú na svojich majiteľov? Ale ty. Je to určite pravda. Vážne? Áno, určite. A každý človek si vyberá plemeno a psa, že, ktorý úplne sa k nemu podobá. Ja mám rád teriéry. Akého psa by mohol mať Marian? Terier. Teriera? Tak má síce terier. Má ale bradu. Ja viem pekne štekať. A tak teda. Ja som šarpej, ja viem. Taký pokrčený už. No, ale však nemáte také až... Aký by som mohol byť drbal z japsík? Ja by som nejakého polovníka tam švihla, takého... nejakého polovníckého. Ale nie vajmarskú dogu, to nie. Takého fúzača, nejakého... Áno, pravda, stredný, pepe. Alebo český fúzek. Ale z tohoto sa veľmi tešíme, lebo samozrejme, že gratulujeme. Toto je interšampión, to je psík, ktorý... Ako sa volá, povedie nám niekto? Benny? Denny je ten, ktorý reprezentuje túto rasu a naozaj veľmi dobre. Gabika, ďakujem veľmi pekne. Nie je za čo sa povedať. Ďakujem veľmi pekne, Radko, ďakujem veľmi pekne vám.